Ďakujem krásne za uvedenie, aj vám za privítanie, skvelá atmosféra a pozdravujem aj matky za mier. Veľké bojovníčky, ale už počas úvodných slov, ako sme tu vošli, sme sa stretli a rozprávali sme sa s ľuďmi, ktorí rozumejú problematike a nepodvolia sa systému. Mám pre vás na úvod jednu veľmi zlú správu. Vaše deti nie sú dôležité. Vaše deti nie sú dôležité ani pre tie minulé Matovičovo-Hegerové vlády z Lepence, ani pre tú aktuálnu, nikým nevolenú vládu. Vaše deti nie sú dôležité ani pre Zuzanu Čaputovú, vraj hlavu tohto štátu. Viete prečo? Pretože všetky naše deti z normálnych bielých rodín končia na chvoste, čo sa týka nejakých priorít, nejakej bezpečnosti, nejakej ochrany. Naše deti už predbehli asociáli, rôzni dúhoví poníci, rôzni Ukrajinci a teraz sú to ilegáli. A mám na vás pár otázok. Viete si predstaviť, že váš 4-ročný syn bude napadnutý nejakým ilegálom, bude hodený pod kolesá autobusu? Viete si predstaviť, že vaša 16-ročná dcéra, ktorá pôjde zo školy domov, bude na vlakovej stanici prepadnutá ilegálmi a bude dobitá, tak ako sa to deje vo Švédsku, Francúzsku, v Nemecku a v tej celej vyspelej Európe. Viete si to predstaviť? Viete si predstaviť, že vy dôchodcovia si pôjdete predávky na poštu a nejakí ilegáli vás napadnú a sú schopní znásilniť aj 70-ročné ženy. Sú schopní dobodať nožom starých 70-ročných dôchodcov o paličkách. Viete si to vôbec predstaviť? Je to otázka budúcnosti, ktorá je bližšie, ako by sme si prijali. Ak si pozriete videá zo západnej Európy, tak toto zlo, tento mor nám dýcha na krk. A chcem sa vás opýtať, čo cítite pri takýchto slovách? Čo cítite? Strach? Zviera vám žalúdok, keď si to predstavujete? Cítite nejaký odpor? Ja cítim toto všetko, priatelia. Bolo to počas covidu, bolo to počas konfliktu na Ukrajine, keď bol aktuálny a žiaľ, cítim toto všetko, tieto emócie, cítim v sebe aj teraz. A priznávam, ja sa nebojím o seba, pretože ja nebudem ticho. Ja nebudem ticho, keď uvidím ilegálov, ako napádajú nevinných ľudí. Neuhnem pohľadom. Minimálne budem kričať o pomoc. Alebo si do neho aj kopnem. Zavolám posily, zavolám políciu, je mi to jedno, ale nebudem ticho. Prosím vás, aby ste aj vy neboli ticho. Aby ste v sebe objavili tú spolupatričnosť. Aby ste si uvedomili, že v jednote je sila a keď budete ticho dnes alebo zajtra a vy nepomôžete blížnemu svojmu, keď budete v núdzi vy alebo vaše deti či vaši starí rodičia, nikto nepomôže vám. Mám strach na jednej strane. Na druhej strane je to obrovské odhodlanie chrániť predovšetkým svoje deti, ale aj tie vaše. A ja viem, že môjho syna a moju dcéru ochránime spoločne s mojím mužom. Ale zároveň potrebujeme aj politickú ochranu. A či to teraz príjmete ako agitáciu alebo fakt, jediná politická strana na Slovensku, ktorá má dlhé roky pevné stanovisko a ktorá má gule na to, aby sa za vás postavila nielen v parlamente, ale aj v uliciach, jediná strana, ktorá vám dokáže kryť vaše chrbty, je práve ľudová strana Naše Slovensko. A ak chcete žiť v bezpečí, ak sa chcete zbaviť toho pocitu, že vám zviera žalúdok, že máte knedľu v krku, ak sa chcete cítiť isto, ak chcete spokojom posielať svoje deti do škôl a chcete sa ich dočkať ich návratu, tak jediné riešenie stojí tu. Marián Kotleba, jeho muži a jeho ženy.